A ruky môžu byť voľne položené, alebo sa musia držať? Je to aspoň za seba, ruky za seba. Je to jedna šestka. Žiadne podvody tento rok, dobre? Jedna šestka. Žiadne podvody tento rok. A je to trojvalec, hej? Žiadne podvody. To je jedna dva HTP, lebo to jebiem. To si sa HTP máte len u vás tam, pozorne chlapec. Pozorne umia. HTP má to stále pozorne. Ja som Dobre! Dobre, babi, pripraviť sa odpočítavané chalani, pripraviť sa ideme na to. Dámy, hory. Jednou rukou. Počkaj, je to babi. Ešte raz. Babi, hori. Vieš, ty si chytba pohľad. Ticho. Iba 4, ne? Ticho, koncentruj sa. Hory, lesy, jedníme si! Čo je toto? A kto bol prvý? Ale posledný. Posledný vypadáva, chlapci. A to víno vlastne na chlapec. Masla v ruke. Milana na blok. Bráňa na blok. Ja nemám rakvo. Vlastne áno, aby sme moje pravidla. Braníčko, čo sa stalo?